Medzinárodný deň spomienky na obete holokaustu pripadá na 27. januára. Práve vtedy v roku 1945 oslobodila Červená armáda najväčší koncentračný a vyhladzovací tábor Auschwitz. Odborníci hovoria o tom, že v ňom zomrelo 1 100 000 ľudí. V tomto koncentračnom tábore bola aj veľká skupina Rómov z celej Európy. Išlo o ľudí z Holandska, Nemecka, Rakúska, Čiech a Moravy. Fakty hovoria o tom, že viac ako 21 000 Rómov a Sintov v tomto koncentračnom tábore našlo svoju smrť. Cigánsky tábor v Osvienčime bol jedným z najväčších koncentračných táborov, kde Rómovia teda skončili svoju životnú púť. Odhaduje sa, že týmto táborom prešlo 19 000 až 22 000 Rómov a odhaduje sa, že teda asi 10% z nich sa iba vrátilo domov. Čiže je to obrovské množstvo ľudí, ktorí tam v priebehu niekoľkých rokov prišli o život, boli splinovaní, boli zavraždení. A tým dôvodom bola iná farba pleti. Vodca SS Heinrich Himmler pozval do Berlína doktora Roberta Rittera, čo bol lekár, ktorý sa stal šéfom Ústavu pre rasovú hygienu a ktorý vypracoval tzv. Vedeckú teóriu o cigánoch. Výsledkom jej bolo to, že cigáni sú zločinci a asociáli a tieto ich vlastnosti sú im vrodené. Čiže nie je možné ich prevychovať a jediným možným riešením bolo tzv. Sonderbehandlung, čo bolo v preklade zvláštne zaobchádzanie, čím sa v praxi rozumelo absolútna fyzická likvidácia. Ten prístup bol takmer vo všetkých krajinách, ktoré teda boli podrobené nacistickou alebo fašistickou mocou, jednotný. Najskôr dochádzalo k rôznym druhom súpisov a k rôznym evidenciám. Postupne potom boli rôzne typy nariadení a zákonov, ktoré upierali Rómom občianske práva. Teda neboli občanmi tých svojich štátov, kde žili, a tým posledným štádiom bola likvidácia. Špeciálny takýto cigánsky koncentračný tábor, ako sa nazýval, bol v Osvienčine, teda Auschwitz-2-Birkenau, čiže dnes pôvodná obec Březinka pri Osvienčime, ktorá bola zlikvidovaná. Na jej mieste bol postavený tento veľký koncentračný tábor a mal špeciálny sektor, ktorý bol tento rómsky tábor. Tento cigánsky tábor, ako sa nazýval Zigeunerlager, bol špecifický tým, že bol tzv. Rodinného charakteru. To znamená, že tu boli internovaní ženy, muži a deti pospolu, neboli ako napríklad v iných sektoroch táboru rozdelení. Čo títo Rómovia samozrejme netušili, prečo to je, my to dnes vieme, pretože táborovým lekárom bol menovaný doktor Mengele, prezývaný Aniel smrti, ktorý práve dostal tento cigánsky tábor ako v úvozovkách laboratórium pre svoje, zase v úvozovkách vedecké pokusy. Predovšetkým robil pokusy na tehotných ženách, na jednovaječných dvojičkách. Z územia Slovenska k deportáciám do koncentračných táborov nedošlo. Došlo však k vyvražďovaniu celých rómskych komunít po potlačení Slovenského národného povstania. Odhaduje sa, že ten počet zavraždených na mieste v tom roku 1944-45 bol niečo viac ako 1400. Samozrejme, tie čísla zatiaľ ešte nie sú presné, lebo ešte stále nachádzame mená obetí, ktoré sú zapísané v rôznych matrikách a historici tomu zatiaľ nevenovali dostatočnú pozornosť. V minulosti sa o rómskom holokauste vôbec nehovorilo. Témou sa stal až od 80. rokov minulého storočia. Samotní páchatelia, teda nacisti, sympatizanti a kolaboranti si stanovili ako cieľ číslo 1 zlikvidovať v prvom rade Židov. Takže z toho dôvodu sa potom aj následne vo výskume a pripomínaní im venuje oveľa väčšia pozornosť. Rómsky holokaust v porovnaní s týmto môže pripadať do istej miery ako ignorovaný alebo zabudnutý. Pravda je, že v poslednej dobe sa mnohé aj veľké inštitúcie, vzdelávacie a výskumné inštitúcie v Európe a vo svete vracajú k tejto téme a ten výskum už je rozbehnutý. Ale v porovnaní s židovským holokaustom stále ešte vieme oveľa menej a ešte máme veľmi dlhú cestu. Ešte veľa toho musíme o ňom zistiť. Zuzana Kumanová šéfuje občianskému združeniu In Minorita. Mimovládna organizácia sa zameriava práve na zvýšenie informovanosti verejnosti o rómskom holokauste.
Organizuje pietné spomienky a v mestách osadza pamätné tabule, ktoré pripomínajú obete rómskeho holokaustu. Sme osadili 7 pamätníkov. Tie pamätníky pripomínajú rôzne typy perzekúcií. Máme pamätník, ktorý pokladáme za centrálny a ten je v Banskej Bystrici. To bol aj pamätník, ktorý bol odhalený prvý. A potom sú to pamätníky v Žiari v Lutile, čo je neďaleko Žiaru pri Nadhronom. Tam bola vyvraždená celá komunita v roku 1944. Ďalší je v Nemeckej, kde bolo masové popravisko. Ďalší pamätník je na železničnej stanici v Hanušovciach nad Topľou, kde bol veľký zaisťovací tábor a pracovný útvar a tam teda boli zaistení rómski muži v počte niekoľko tisíc, ktorí pracovali na stavbe železničnej trate Prešov-Strážske. Ďalší pamätníček je v Dubnici nad Váhom. To je práve na mieste cintorína v časti zvané Údolie, kde boli Rómovia, ktorí boli chorí na škvrnitý týfus, zavraždení. Bolo to 26 ľudí, takže na mieste tohto cintorína je ďalší pamätníček. A ešte máme pamätníček v Slatine, kde tiež na sklonku vojny bola vyvraždená celá komunita. To bolo vlastne deň pred Vianocami, keď Nemci obvinili Rómov z rozkradania zásob a na mieste bez vyšetrenia, bez súdu, bez čohokoľvek ich postrieľali a nahádzali do koliby, ktorú zapálili. Takže takmer 60 ľudí takto prišlo pred Vianocami roku 1944 o život. No a posledný pamätník vo Zvolene, je to pamätník, ktorý pripomína osudy podpolianských Rómov a zároveň je to také prepojenie medzi tým osudom aj iných etník na Slovensku, predovšetkým Židov. Je to na židovskom cintoríne a tam v tých masových hroboch boli spoločne pochovaní Židia, Rómovia, partizáni, teda tak, ako ich Nemci za asistencie Hlinkovej gardy postrieľali. Občianske združenie In Minorita v rámci projektu Mabisteren, čo v preklade znamená Nezabudnime, vydalo pri príležitosti výročia oslobodenia najväčšieho koncentračného tábora Auschwitz publikáciu s názvom Nové poznatky o holokauste Rómov na Slovensku. Táto kniha má 2 štúdie, jedna je moja a týka sa postavenia Rómov z Hurbanova a príbehu, ktorý sa týka asi 60 Rómov hurbanovských. Hurbanovo alebo počas vojny Stará Ďala bolo počas vojny zabraté a patrilo k Maďarsku. A v tejto lokalite na sklonku vojny už v marci roku 1945 sa rozhodli Nilašovci vysporiadať s Rómami tak, že ich najskôr zajali a potom ich hnali niekam, sami možno nevedeli kam. A pri Trhovej Hradskej 37 z nich postrieľali a nahádzali do koryta Malého Dunaja. Ja som robila v minulom roku archívny výskum, našla som príbehy týchto ľudí, podarilo sa mi stotožniť aj mená, takže poprvýkrát teraz v štúdii, ktorú sme vydali, vychádzajú aj mená zavraždených Rómov z Hurbanova. V zborníku je aj 2. štúdia. Jej autorom je Arnemann. Ten sa zameral na Rómov z Podpoľania. Pred 2 rokmi ma vyhľadal pán Klinec, to je jeden zo pozostalých po zavraždených Rómoch z Dúbrav. A ten ma poprosil, že či by nebolo možné tam tie mená tých všetkých mužov, ktorí boli zavraždení, vypísať. Lebo ak zabudneme tie mená, tak vlastne zabudneme každého toho človeka. Samozrejme, tejto prosbe sa nedalo nevyhovieť a tak sme hľadali možnosti, hľadali sme predovšetkým finančné prostriedky, ako to urobiť. Na Slovensku je niekoľko organizácií, ktoré sa systematicky venujú tomu, aby ľudia nezabudli na rómske obete holokaustu. Aj vďaka úradu splnomocnenca vlády pre národnostné menšiny organizujú rôzne projekty. V roku 2015 boli uvedených pod programoch v rámci rómskej národnostnej menšiny podporané 4 projekty, a to v celkovej sume 7500 eur. V rámci tejto sumy boli podporené aj niektoré projekty s multikultúrnym rozmerom. Išlo prevažne o spomienkové slávnosti pri príležitosti Dňa rómskeho holokaustu, ale aj viaceré informačné, výskumné a vzdelávacie aktivity. Pre Gypsy Television Monika Komorová.